Pozdravujem vás ženy. Jedno krátke video, kým mi pôjde vlak. Ako inšpirácia na správy, ktoré som ráno dostávala dnes od jednej ženy, s ktorou pracujem na oslobodzovaní jej duše. Veľmi často sa stáva ženám, že aj mužom teda, ale ja to zažívam hlavne so ženami, že na niečom pracujú, na nejakej duchovnej téme, v ktorej sa chcú očistiť, rozvíjať, posilniť svoje svaly na duši, ale veľmi rýchlo to vyprchá. A treba si idú na nejakú terapiu, na nejaký seminár a veľmi rýchlo vlastne skočia do starého, ako keby povedia, že čo ja viem, moc sa toho nezmenilo. Ale veľmi často to nie je tým, že by tá terapia, alebo ten liečiteľ, alebo ten sprievodca nemal účinné metódy, alebo že by to nebolo funkčné pre vašu dušu, ale môže sa stať, že to nemá kam dosadnúť. Pretože keď ku mne napríklad príde niekto na masáž, tak mu poviem, daj si ešte čas. Ešte spočíň, nechaj to dosadnúť, uvoľni sa, chod si odpočinúť. Keď prechádzame nejakými ťažšími procesmi, kde sa veľa uvoľňuje, ide vláčik, tak je veľmi dôležité a prirodzené nechať tomu ešte čas, aby to dosadlo. Keď ženy odchádzajú odo mňa zo seminára, ešte im hovorím, nechoďte preč, ostaňte ešte niekde na blízku, choďte sa prejsť, precítite v samote, v tichu, čo to s vami robí. A tak aj keď budete potrebovať oporu a sprievod, napríklad aj na Betánii, do ktorej vás pozývam, do liečivého miesta pre ženy, a ty buď ticho, tak prídete do Betánie alebo kamkoľvek na terapiu, na sprievod, tak si dajte čas dosadnúť. Na Betánii je to možné. Môžete tam prespať, môžete tam spočinúť niekoľko dní, kým vám tie veci dosadnú. Je to len na vás, ako si vy dovolíte nechať uhniezdiť a rásť to, čo sme splodili, to, čo sme objavili, čo sme uzreli. Tak vám v tom držím palce a keď potrebujete, píšte, hovorme spolu o tom.